často ťa vidíme na obede s novinami v ruke a popri tom, ako obeduješ, tak čítaš noviny, nasávaš nové informácie, čiže nestrácaš čas. A to sa zase priznám, že áno, na obede už vlastne ani nenosím noviny, už si čítam opäť v telefóne, to je šialená zmena. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Prázdniny sú každý deň bližšie a tí najmenší sa určite veľmi tešia. Nájdu sa však podľa mňa aj tí, ktorí sa viac boja, pretože ich čaká nová životná etapa. Mám na mysli mladých ľudí, ktorí si po skončení stredných a vysokých škôl budú musieť hľadať prácu a zamestnať sa. O tom, aké je to uplatniť sa na trhu práce, aké výzvy či prekážky mladých absolventov čakajú, sa dnes budem rozprávať so šéfom komunikácie Profesia.sk, s pánom Martinom Menšikom. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak začneme rovno, poďme k jadru veci, teda ako je na tom ten náš trh práce, ponúka absolventom dostatok voľných pracovných miest? Je tam dobrá správa, že pravdepodobne ponúka. Ja som predtým, ako som odchádzal v kancelárii, tak som sa na to pozrel. Zo 160 tisíc zverejnených pracovných pozícií z tohto roku je takmer tretina dostupná aj pre absolventov stredných alebo vysokých škôl, čo sa bavíme o nejakých viac ako 50 tisícoch voľných pracovných pozícií, ktoré v tomto roku boli otvorené pre absolventov. O aké oblasti najviac ide, ktoré sa môžeme zahrnúť? Z tých najznámejších alebo z tých najviac obsadzovaných pozícií sa bavíme o obchode, o logistike, sú tam pracovné pozície do výroby, je tam veľa pracovných pozícií z administratívy a dokonca aj hotelierstvo a gastro. Tak si to rozoberme trošku nadrobnejšie, čo si môžeme predstaviť pod obchodom. Je to klasický predavač, predavačka, administratíva, taktiež nejaká asistentka alebo fakturant. Tak, presne ako ste povedali, v prípade obchodu, tak sa naozaj pozeráme na pracovné pozície v malom obchode, vo veľkej miere, ale rovnako sú to aj pracovné pozície, ktoré sú v tom onlineovom alebo v tom e-commerceovom svete, ktorý je čoraz častejšie prítomný. Z hľadiska výroby máme naozaj veľmi veľa pracovných pozícií vhodných pre operátorov výroby na tých pracovných pozíciách vhodných pre stredoškolských absolventov a zároveň sú to rôzni projektanti a podobne projektoví manažéri pre vysokoškolských absolventov. No a ak sa pozrieme na administratívu, tak dnes naozaj velikánskym alebo veľkým príjimateľom mladých ľudí zo škôl sú napríklad centra zdieľaných služieb alebo rôzne auditorské spoločnosti. Je veľmi vysoký dopyt po absolventoch ekonomických smerov, napríklad na pozície účtovník, auditor a podobne. Ktoré máme teda naopak najmenej obsadzované, alebo sú aj najmenej žiadané možno práve študentmi? Z tých najmenej obsadzované v pracovné pozície študentami dnes vidíme, že sú pracovné pozície v školstve a v zdravotníctve. To sú také tie máme tam najnižší podiel absolventov, ktorí skončili danú školu a zároveň sa zaujímajú o túto prácu v tomto odvetví, ale to ešte potom vieme ísť do väčšieho detailu. Naopak veľmi slabo alebo veľmi nízky záujem vidíme o pracovné pozície z textilného priemyslu, z odevného priemyslu a podobne. Čím to je to zdravotníctvo? Napríklad stále sa hovorí, že je aj nedostatočné a tak ďalej, tak práve by tam malo byť dostatok tých voľných pracovných miest, aby sa to menilo, alebo čím to je teda, že žiaci sa možno aj nezaujímajú práve o tento smer, že ide aj málo na školy? No tamto veľmi záleží o to, že o aké pozície v tom zdravotníctve sa bavíme. Ak hovoríme o pozícii lekár napríklad, tak tamto situácia je daná tým, že nám tých lekárov nekončí veľa, respektíve strašne veľa mladých ľudí zo Slovenska ako lekár končí lekárske fakulty mimo Slovenskej republiky, napríklad v Českej republike, a tí sa nám nevracajú naspäť na tie pracovné pozície. To je jedna vec. Druhá vec je, že tie štatistiky do veľkej miery skresľujú aj tzv. Povinné vysoké školy, kde napríklad pre diplomovaná zdravotná sestra je vysoká škola, ktorú si robí zdravotná sestra počas toho svojho výkonu práce, tým pádom sa na tú prácu nezaujíma, nehľadá si novú prácu, lebo už tú prácu bude mať a podobne. Vidíme tam napríklad, čo je rozdiel, tak je pozitívny v tom zdravotníctve. Jeden z najvyšších podielov, ktoré máme, tak napríklad na pozíciu zubný lekár, kde naozaj reaguje pomerne veľa uchádzačov. Takže je to také, veľmi záleží od toho, od regiónu, od pracovnej pozície. A čo tie ostatné? Textilní sme tam ešte priemysel spomínali a školstvo to bolo? No je to školstvo. Školstvo je naozaj dlhodobo má problém v tom,
tom, že nedokáže priťahovať dostatok talentov. Zväčša, pardon, sa tam spomínajú, sú to väčšinou učitelia, ktorí chýbajú. Bádame tam práve učiteľov. Sú to aj pedagogické a nepedagogické pozície, ale najvypuklejší problém vidíme aktuálne v tých pedagogických pracovných pozíciách. Teda sú to pozície učiteľov najmä prírodnovedných predmetov na základných alebo stredných školách. Už ako tak je, ako relatívne dobre obsaditeľné pozície dejepisárov, geografov, alebo učiteľ slovenského, alebo anglického jazyka, tam taký problém nie, ale naozaj učiteľ matematiky, fyziky, chémie a v kombinácii týchto aprobácií je velikánsky problém. Ten naozaj, že najvypuklejšie to je asi v Bratislavskom kraji, kde máme najväčší počet týchto pracovných pozícií a zároveň najnižší počet ľudí, ktorí by tú prácu chceli vykonávať. No a čo ten textil? Máme sa bať, že nám nebude mať kto za chvíľu šiť oblečenie, alebo v akom štýle to môžeme poňať? Našťastie to oblečenie naše nie je šité na Slovensku, ale ten textilný priemysel dlhodobo sa na tom okraji záujmu z dvoch dôvodov. Jednak sú to nízke platy a jednak ten textilný priemysel dnes je v regiónoch, kde buď to je veľmi veľká konkurencia iných závodov, alebo je v regiónoch s veľmi nízkou kvalitou odbornej prípravy pracovníkov na túto pracovnú pozíciu, napríklad, že chýbajúce stredné školy v tej oblasti a tak ďalej. Mm-hmm. Bavím sa o regiónoch, ale aj s vysokou nezamestnanosťou. Môžeme povedať, že niektoré priemysly by mohli v podstate nejakých ďalších rokoch, nie teraz približne 10, ale jednoducho v ďalšom období možno aj úplne zaniknúť práve tým nejakým nedostatkom škôl alebo tým záujmom? Určite sa môžeme baviť o tom, že niektoré firmy zo Slovenska odídu v dôsledku toho, že nebudú mať dostatok pracovníkov, ktorých budeme mať, ale zároveň dnes stojíme na prahu takej tej veľkej technologické revolúcie ďalšej spojenej s umelou inteligenciou a podobne. Takže skôr si myslím, že ten dôvod, pre ktorý firmy budú odchádzať, nebude ani tak v tom, že nenajdú tých pracovníkov, ktorých majú, ale že školy nedokážu dostatočne pružne zareagovať na to, aby tých uchádzačov spoločnosťam dodávali taký, akých potrebujú. A to naozaj najmä v kontexte takých tých zručností, ktoré dnes potrebujú pre ten trh práce. Mm-hmm. Môžeme sa pozrieť na nejaké konkrétne čísla, ktoré máme k dispozícii tento mesiac. Už ste spomínali, koľko je voľných pre tých absolventov, že to vlastne tá 1/3 trhu, ale keby sme sa pozreli na tie odbory, ktoré sú voľné a naopak tie, ktoré sú preplnené, aký je vlastne ten dopyt a ponuka, čo nad čím prevažuje? No, ako som povedal, tak tie odvetvia, obchod, výroba a tak ďalej, tak tie sú úplne dominantné. Veľmi veľa voľných pracovných pozícií pre absolventov vysokých a stredných škôl máme dnes napríklad aj z oblasti informačných technológií, ktoré sú aj pomerne trendy a sú aj pomerne vysoko zaujímavé, vysoko atraktívne pre uchádzačov, ktorí na ten trh práce vstupujú. Je to práve kvôli mzde, pretože to každému napadne, že ITčkár veľmi dobre zarába. Je to jeden z faktorov, ale keď sa pozeráme na nejaké generačné rozdiely medzi generáciami a na trh práce nám dnes vlastne vstupuje takzvaná generácia Z alebo Gen Z, a tak pre nich je viac ako tie peniaze dôležitá nejaká zmysluplnosť tej práce a taký vyšší spoločenský dopad. Hej. Veľmi dobre sa to dá ukázať na tom, že vlastne ich ako takým typickým reprezentantom je Greta Thunbergová, známa to svetová aktivistka, pri ktorej naozaj, že ľudia vedia, že ich chcú ísť viacej do hĺbky a chcú pracovať na veciach, pri ktorých budú môcť mať reálny vplyv. Mhm. Dobre, to som vám len do toho vstúpila, tak môžete teda pokračovať. Ale bola to teda IT a informačné služby? Bolo to IT, informačné technológie. Tam si treba uvedomiť, že to IT dnes generuje naozaj že veľké, veľmi široké spektrum pracovných pozícií. To sú pracovné pozície, ktoré začínajú od programátorov, ako to najvypuklejšie, ale potom sú rôzni projektoví manažéri, produktoví manažéri, UX dizajneri, testeri. Tých pozícií tam je naozaj veľa a mnohé z nich sú veľmi vhodné práve pre absolventov, pretože je v nich zabezpečené niečo, čo mu hovorím, takéže celoživotné vzdelávanie, taká tá aj dlhodobá príprava na ďalšiu kariéru. Takže to je naozaj pre tých absolventov veľmi, veľmi dobrý štart. Ešte taký by som mal ísť ďalej, tak je tam to doprava špedícia. Naozaj dnes dopyt po stredoškolákoch a teraz vodičov špedičných služieb, kuriéroch a podobne, tie naozaj stále vysoký. Napríklad, keď sa o tých vodičoch rozprávame, nejaký podnik mal napríklad problémy obsadzovať trolejbusárov alebo
Tak aké sú napríklad teda tie vízie do budúcna, respektíve mladí ľudia majú záujem o tieto klasické povolenia, ako sú vodiči autobusov, trolejbusov, keď sa budeme rozprávať o týchto liniek, prípadne aj vlakov možno. Keď sme o tom, že mladí ľudia túžia mať vplyv, tak tie pracovné pozície pre nich nie sú až tak veľmi atraktívne. To je jeden faktor. Druhý faktor je, že žiaľ legislatívne nie je úplne možné, aby mladý človek bol vodičom autobusu, pretože je tam nejaká zodpovednosť tak ďalej. Došlo k, alebo bola diskusia o zmene pravidiel pre vodičov kamionovej dopravy. Ale tam sa priznám, že neviem, ako to celé dopadlo v tomto momente. Klamal by som, keby som povedal, že už to je schválené. A, takže tých atraktivita týchto odborov pre ľudí nie je, ale na druhej strane stále si vedia nájsť napríklad prácu v tej logistike na tom back office, to tam vzadu, či už ako skladníci a tak ďalej. Takže to sú tých pracovných pozícií, ktoré dnes pre tých mladých ľudí otvorených je strašne veľa. Vieme už aj predpokladať možno, koľko mladých ľudí pôjde rovno do práce a koľko sa bude hlásiť na úrad práce. Teraz nejaké tie výsledky máme, či už to stredné alebo vysoké školy? Z dlhodobých štatistík vyplýva, že to približne 20% ľudí, ktorí skončia strednú školu, tak končí na úrade práce. Viac ako polovica odchádza študovať na vysoké školy. Asi 27% je to percento, ktoré každý rok vstúpi do svojho prvého zamestnania. Čiže naozaj nám to stalo tých zhruba 20% ľudí, ktorí skončia mimo zamestnania, mimo ďalšej prípravy na svoje budúce povolanie. Aké je to číslo podľa vás z vašich očí odborníka? Vysoké, nízke? Ja si myslím, že je to v poriadku. Že 20% je v prípade 18-ročných študentov, 19-ročných je úplne v poriadku, keďže oni ešte túžia sa inak hľadať a túžia možno tú svoju vlastnú kariérnu cestu si nejakým spôsobom prešlapať aj inak. Takže za mňa 20% je vysoké číslo z pohľadu zamestnávateľov, lebo oni tých ľudí potrebujú, ale nepovedom za nejaké alarmujúce alebo hrozivé z pohľadu tej budúcej kariéry týchto mladých ľudí. Ako často sa stáva, že si študenti ešte predlžia to leto? Napríklad si povedia, že ešte si dám leto pauzu, vydýchnem si až potom v septembri sa zamestnám, nech ešte mám pokoj. Vieme povedať, že napríklad to každý druhý, alebo koľka tie percento? Toto asi povedať nevieme, ale keďže študenti stredných škôl, respektive absolventi stredných škôl majú štatút študenta až do konca augusta aktuálneho kalendárneho roku, takže naozaj všetko, čo oni robia po 1. septembri, je ten rozdielový parameter. Až tedy vlastne budeme vedieť, koľko z nich zostali doma, koľko z nich sa naozaj zamestnali alebo išli na vysokú školu. Ale to číslo je to číslo v poriadku a tam sa to nemusím bať. A vieme povedať možno, aký je časový horizont, dokedy si dokáže ten študent nájsť prácu v prípade, že nejde do nej hneď, ale napríklad práve na ten úrad práce alebo nejakým spôsobom si predložiť tú študentskú mladosť. Prípadne sa stáva, že niekto nastúpi práve na vysokú školu, aby si predložilo rok štátu študenta, ani tam nechodí napríklad. Je to veľmi individuálne. Je to veľmi individuálne a to preto, lebo tí študenti majú rozličný prístup, rozličnú dostupnosť tej práce. A viacerí z nich napríklad sa rozhodnú počas leta brigádovať alebo odísť za prácou mimo Slovenska a tak ďalej. A pokiaľ z toho Slovenska odídu a vrátia sa následne, tak my nevieme povedať, či on tú skúsenosť získal alebo nie. A ja naozaj, že nevidím tam taký signifikantný problém v tom, že by tí mladí ľudia mali týmto niečo strácať. A do akej miery vysoká škola ovplyvňuje tú úspešnosť nájsť si prácu alebo dobrú prácu? Ako veľmi je podstatná v dnešnej dobe? Vysoká škola výrazne zvyšuje pravdepodobnosť, že si prácu nájdete. Sú tam dva hlavné dôvody. Prvý je, že sa venujete svojej odbornej príprave dlhšie ako tam absolvent tej strednej školy. Čiže mali by ste byť o 5 rokov starší, o 5 rokov skúsenejší, než ten absolvent ten stredoškolák. To je prvý parameter. A druhý parameter je, že počas tej vysokej školy vy už naozaj môžete si tú prácu hľadať aj v odbore, ktorý študujete. A keď zamestnávateľ, keď skončí tú vysokú školu, tak už by ste mali mať skúsenosti so stážami, možno nejakými štipendijnými programami, možno nejakou prvou brigádou, čiže pre vás je ten vstup na ten trh práce podstatne lepší. A ešte tam je taký jeden veľký paradox Slovenska, a to je, že vlastne tým, že dnes z tých, ak sa pozrieme na tento rok, z tých približne 50 000 voľných pracovných pozícií je viac ako 2/3 vhodných pre absolventov stredných škôl,
tak sa dochádza k takému veľkému fenoménu, že absolventi vysokých škôl sa uchádzajú o pracovné pozície, na ktorých nie je nevyhnutne vyžadované vysokoškolské vzdelanie. A tým pádom, pokiaľ zamestnávateľ má na výber, že mu príde na ten pohovor absolvent vysokej školy, absolvent strednej školy, tak je ochotný pracovať za porovnateľný plat, tak si vyberie toho absolventa vysokej školy, pretože on uvažuje nad tým, že ten vysokoškolák by mal mať viac informácie, mal byť vyzretejší a tým pádom by on mal poskytnúť tomu zamestnávateľovi väčšiu hodnotu tou svojou prácou než ten stredoškolák. Takže tam potom dochádza k takému, že vysokoškoláci kradnú prácu stredoškolákom a hovorí sa tam vtedy o prevzdelanosti na pracovných pozíciách. Je nejaký odbor, ktorý vyslovene niektorí mladí ľudia povedia, mne tam školu netreba, že je to strata času? Neviem, či to povedia mladí ľudia, ale povedali by to určite zamestnávateľia. Sú dnes odbory, pri ktorých naozaj tá príprava na ten výkon práce nemusí trvať 4 alebo 5 rokov. A takými typickými príkladom sa napríklad odbory maliár, kde naozaj, že ten zamestnávateľ si vie toho človeka v veľmi krátkom čase pripraviť ako absolventa strednej školy. A potom máme velikánsky segment, ktorý sa volá online marketing napríklad, alebo vôbec marketingová komunikácia ako taká. A tam dnes tú vysokú školu až takovú nepotrebujete, na to by sa z vás stal online marketing špecialista, prípadne nejaký tvorca digitálneho obsahu na sociálne siete, alebo napríklad aj podcaster. Jednoducho stačí vám tá chuť to urobiť a pustiť do toho s nejakými vedomosťami. A viete si to vzdelanie doplniť cez rôzne kurzy a tak ďalej. Takže naozaj, že tá online marketing je vynikajúci príklad toho, kde viete mať výbornú kariéru a zároveň nepotrebujete na to úplne vysokú školu. Ďalším skvelým príkladom, o ktorom teraz sa často hovorí, tak sú práve programátori, že pre mnoho spoločností by úplne stačilo, keby získali mladého človeka po skončení strednej školy, napríklad gymnázia, ktorý by mal posilnené hodiny IT a vedel by programovať, než ho nepotrebuje na to 5 rokov ešte k tomu nejakého inžinierského štúdia. Keď sme pri tej vysokej škole, tak tu ostaňme a opýtam sa teda, poďme, že dve vysoké. Niekto má aj dve vysoké, niekto ani jednu, niekto dve. Zohráva nejakú úlohu aj, lebo na Slovensku, na našom trhu vlastne aj tento faktor? Že čím viac škôl, tým som žiadanejší, tým viac peňazí mám. To, čo vás urobí žiadaným na trhu práce, nie je to, koľko máte vysokých škôl, ale ako viete tie informácie použiť v praxi, ako viete to zamestnávateľa presvedčiť, že mu tú hodnotu naozaj odovzdáte. Dve vysoké školy ale naozaj pomáhajú častokrát v tom, že ten zamestnávateľ vidí, že vy máte niečo, čo je dnes jedna z najčastejšie požadovaných zručností na trhu práce, a to je ochota učiť sa, že v jednoduchosti investovať do svojho vzdelania. A pokiaľ to je nejaká rozumná kombinácia tých vysokých škôl, že napríklad máte skončenú ekonomickú fakultu a k tomu napríklad právnickú fakultu, alebo že máte skončenú lekársku fakultu a k tomu nejakú informatickú fakultu, alebo si viete zdôvodniť, že prečo ste vyštudovali herectvo a k tomu ste si urobili, ja neviem, politológiu, tak to je naozaj o tom, aby ste vyvedeli, že prečo ste to urobili. Dnes ale každému odporúčame, že pokiaľ ideš na vysokú školu, tak skúsa si k tomu ešte pribrať minimálne nejaký predmet, alebo možno, že samostatnú fakultu, ktorá má dočenia s IT, pretože v budúcnosti naozaj tie informačné technológie budú výrazne ovplyvňovať každý sektor nášho života, alebo každú oblasť nášho života. A je dobré, už dnes operujú v Banskej Bystrici napríklad robotmi v nemocnici, už dnes za nás umelá inteligencia maluje, čiže bude to taký ten prirodzený vývoj. Napadlo mi, keď hovoríte o tom, že čo si pridať, že možno sú to aj jazyky, ktoré sú tiež v dnešnej dobe žiadané, a už poviem napríklad angličtina, jeden cudzí jazyk sa berie ako samozrejmosť. Vieme povedať možno, koľko jazykov je v podstate tiež žiadaný v dnešnej dobe, že naozaj ten jeden je minimum, že ľudia by mali aj toto pridať. No, ideálna kombinácia dnes, si myslím, že keby som mal povedať, že čo, aký program, aký jazyk, tak by to bola, že angličtina a k tomu jeden programovací jazyk. Čiže že nie cudzí jazyk, ale programovací jazyk, takže napríklad Python, C++, JavaScript, že akúkoľvek technológiu. To je tak žartom. A druhý, taký ten hlavný rozdiel je v tom, že ako ten jazyk vieme použiť. V mnohých firmách už nie na Slovensku, napríklad angličtina je hlavným komunikačným jazykom. Bavíme sa o veľkých nadnárodných spoločnostiach, ale aj menších startupoch, ktoré priťahujú ten talent zo širšieho prostredia alebo z viacerých krajín.
A tam tá angličtina je niečím, čomu v slovensky hovoríme must. Ale veľmi záleží na tom, že aká znalosť tej angličtiny to je. Mm-hmm. Ak sa naozaj hovoríme o tom, že 73% firiem nespožaduje angličtinu v pracovných inzerátoch, tak ju ideálne požaduje na úrovni C1, C2, čo je pomerne vysoko. Najvyšší level. Jeden z najvyšších levelov, ak tak teda B1, B2, ale zároveň ľudia v životopisoch si uvádzajú, a teraz naozaj to percento v hlave úplne ma presne nepoviem, ale bolo to niekde okolo 37%, že ovládajú angličtinu na tej úrovni A1, čiže na úrovni začiatočník. Takže je tam veľký nesúlad medzi tým, čo tá firma chce a čo ten trh práce alebo tí uchádzači na trhu práce ponúkajú. Vyslovene najvyšší a najnižší, úplne tak. Veľký rozdiel. Tak. Vieme si pozrieť, keď sme aj pri tých štatistikách, možno, že koľko ľudí si nájde v prácu v prípade, že má vysokú školu a koľko v prípade, že má strednú školu? Či je tam ten rozdiel diametrálne veľký? Je tam úplne iná motivácia, úplne iný tlak. V prípade vysokoškolákov naozaj sú tu ľudia, ktorí už sú na hranici takých 24-25 rokov a tí naozaj túžia si už tú prácu nájsť a už nemajú tú možnosť tú bečkovú alternatívu, že OK, tak ak si prácu nenájdem, ešte stále môžem ísť znova na vysokú školu. Takže ich motivácia hľadať si prácu je vyššia. A tam naozaj sa prejavuje, to som povedal už predtým, že ten mladý človek, ktorý na ten trh práce vstúpi, tak je ochotný vykonávať aj prácu, ktorá je mimo odboru, ktorý vyštudoval, respektíve vykonávať nekvalifikovanejšiu prácu, len aby tú prácu mal, aby získaval tie pracovné skúsenosti, pretože potom niekde máme v hlavách zakorenené, že to, čo vlastne zhoršuje pravdepodobnosť toho, že ten mladý človek si tú prácu nájde, tak sú práve tie chýbajúce pracovné skúsenosti. Uh-huh. A koľko percent ľudí prejde z tohto odboru do nejakého iného? Že vyštuduje úplne niečo iné a robí niečo iné? Táto štatistika nie je úplne k dispozícii. Nemám ju vlastne k dispozícii ani my, ani myslím, asi nejaký štatistický úrad by to mohol vedieť. Uh-huh. Ale my vieme len povedať z našich dát takú jednoduchý príklad, že napríklad v absolventi pedagogických fakult, ktorí skončia pedagogickú fakultu v odbore učiteľstvo, tak si hľadajú alebo reagujú na pracovné pozície učiteľa až ako na 17. možnosť poradí. Hej? Čiže predtým vyskúšajú všetky asistentské pozície, obchodné pozície. A keď už naozaj je to len také veľmi malé percento tých, ktorí na to zareagujú vpred, alebo teda veľmi vysoko, alebo v tých prvých krokoch. Mm-hmm, no to je veľmi zaujímavá informácia. Ja viem, že vy nie ste psychológ, ale čo si myslíte, že možno čo je dôvodom? Práve ten problém, ku ktorému sa vrátime, že v tom školstve sú málo obsadzované tie pozície, ako sme hovorili na začiatku. Čo to no, je? Je to jeden z dôvodov, druhý je potom možno nejaký aprobačný nesúlad, druhý je lokalita, kde tých ľudí potrebujú a potom samozrejme sú to aj vznástupné platy týchto ľudí, ktoré sú veľkým blokátorom toho, aby o tú prácu mali záujem. Môžu nájsť uplatnenie študenti možno aj vďaka úradom, ako je napríklad úrad práce, ktorý ponúka množstvo kurzov alebo nejakých dočasných stáží, alebo ako máte vlastne štatistiky prepojené s týmto sociálnym úradom? My sme začali teraz aktuálne exportovať pracovné pozície na portál služby zamestnanosti .go.sk, čo je vlastne štátny pracovný portál. A zatiaľ nevidíme nejaký veľký nárast toho, že by absolventi si tam tú prácu reálne hľadali. Naozaj my by sme potrebovali, keby sa podarilo tých absolventov dostať do odborov, ktoré sú tzv. Nízko kvalifikované. A to sú kuchár, pomocný kuchár, sú to pozície vo výrobách a podobne. A tam naozaj vidíme priestor práve pre úrady práce, aby robili tú osvetu ohľadne proma týchto pracovných pozícií. Mm-hmm. A vieme povedať, koľko mladých ľudí, ktorí vyštudujú, aj ostávajú reálne na tom Slovensku a ktorí idú do zahraničia? Rozprávali sme, že tí lekári sú to napríklad v tých Čechách. Položím proti otázku, ak môžem. Bavíme sa o tých, ktorí zo Slovenska odišli už, aby sa učili v zahraničí, alebo ktorí o tých, ktorí vyštudovali tu. Odišli potom. Dobre, tak z tých, ktorí na Slovensku skončili, tak nám veľká časť tých ľudí ostáva na Slovensku. Mm-hmm. Problémom ale je v tom celom, že nám na Slovensku ostávajú dnes študovať na vysokých školách primárne nie tí najlepší z ročníkov. Tí najlepší z ročníkov naozaj, pokiaľ mali tú možnosť, tak odišli, či už do Českej republiky, do Holandska, proste kade-tade po svete študovať, a tí sa nám nevracajú, čo je väčší problém. Ten odliv mozgov nám spôsobuje naozaj viac ten únik ľudí
v čase prípravy na povolanie, mm-hmm. než po samotnom skončení. Ale sú tam výnimky, sú tam lekári mladí, ktorí tu síce skončia, odslúžia si tú povinnú 5-ročnú kvotu a potom utekajú do Nemecka, Rakúska a tak ďalej. Mm-hmm. A vidíme to, že mladí ľudia naozaj chodia vykonávať práce, aj nekvalifikované práce, napríklad v oblasti hotelierstva, reštaurácie, kaviarní do zahraničia. Ale nedá sa z toho robiť nejaký taký globálny záver, že čo by sa na tom trhu práce dialo, nie. Určite... Väčší problém sú tí, ktorí odídu po maturite a idú študovať do zahraničia a potom sa už nevrátia. To je väčší problém. Určite sa ešte vrátime k tomu porovnaniu Slovensku s inými krajinami. Ostaneme ešte pri tých konkrétnych študentov. Zaujímalo by ma, čo ako prvé vyhľadávajú oni, keď si zadajú tú profesiu. Čo im najviac záleží? Mladý človek chce ten plat alebo benefity, pracovnú dobu. Čo to je? OK. Na rozdiel od mojej generácie, ten mladý človek až tak veľmi nehľadá v inzerátoch tie kľúčové slova, ako je pracovná istota a tak ďalej. Naozaj on hľadá ten plat, ktorý je pre neho absolútnym motivom. A potom hľadá doplnkové informácie o tých firmách. To znamená, či napríklad tá firma sa venuje nejakým spoločensky zodpovedným projektom, či ten produkt, ktorý ponúka, má vplyv, pozitívny vplyv na napríklad životné prostredie alebo nejaké sociálne prostredie a tak ďalej. Hľadajú firmy, ktoré sú tzv. Diverzitné alebo podporujú diverzitu na pracovisku. A tu diverzita nie je len tak, ako je dnes prezentovaná, je to celkovo o inakostiach. Hľadajú týmy, v ktorých môžu uspieť a do veľkej miery si tí mladí ľudia vyberajú šéfa napríklad. Čiže pokiaľ v tom pracovnom inzeráte napísané, s kým môžeš spolupracovať na tom projekte, tak si ho hocikedy aj preklepnú. Koľko si predstavujú tí mladí ľudia, že budú zarábať, keď teda ten plat alebo tá cena je teda ten prvý indikátor, na základe ktorého hľadajú? A môžeme to aj porovnať s tým, čo je reálne na trhu práce a teda ako sa líši práve tá predstava, tá skutočnosť. V tom minulom roku, v roku 2020, čo sme tu mali, 22. Prvýkrát v histórii Slovenska, keby prekročila priemerná mzda v národnom hospodárstve vo všetkých krajoch 1000 eur a priemerný plat bol niekde nad 1300 eur. Ak hovoríme o mladých ľuďoch, ktorí na ten trh práce vstupujú, tak my cez portál platy.sk sme robili taký prieskum a z toho vyplynulo, že očakávanie mladého človeka, ktorý vstupuje na trh práce, a na pracovnom pohovore si vypýta približne o 27% vyšší plat, než je to, čo mu ten zamestnávateľ, o stredoškolákoch, čo mu ten zamestnávateľ poskytne. Vieme povedať, ešte, že aká možná úspešnosť, že ho aj dostane? Ona je pomerne nízka, pretože očakávania a celkovo tá finančná gramotnosť tých mladých ľudí v oblasti toho odmeňovania nie je veľmi vysoká. A potom môžu veľmi často dostať aj taký pomerne silný reality check s tým, že aký je naozaj ten priemerný plat. Preto každému mladému človeku, ktorý vôbec netuší, aká je hodnota na trhu práce, naozaj odporúčame, že to neplatí len o tých platoch, hej, ale tak každému dávame také tipy, že kľudne sa pred pohovorom alebo pred tým, ako nejakú pracovnú pozíciu zareaguješ, tak si pozri, že aké sú tie platy v tom regióne, kde máte kopec nástrojov, kde to platy.sk, na ktorom si viete pozrieť, že aký je priemerný plat na danej pozícii v danom regióne na nejakej úrovni. A to môže tým mladým ľuďom výrazne pomôcť v tom, aby na tom pohovore sa nediskvalifikovali práve vďaka tomu, že si vypýtajú strašne veľa, budú pôsobiť... Nenajdeno. Ako viete, že som toto slovo myslel? Pekne povedané. Tak keď sme pri tých platoch, tak sa môžeme pozrieť teda, ktoré pozície, asi to aj vyplýva z toho, čo sme sa rozprávali, ktoré sú aj žiadané, nie sú, ale predsa len, ktoré sú teda najlepšie platené, najhoršie, a taktiež môžeme aj na tie kraje sa bližšie pozrieť, že ktoré sú také atraktívne pre ľudí, možno na základe nich potom aj migrujú, vlastne sťahujú sa do toho zamestnania a tak ďalej. Tak asi nebude prekvapením, keď poviem, že najvyššie platy máme v Bratislavskom kraji. A my sme robili dokonca v minulosti takú analýzu, kde na konkrétnu pracovnú pozíciu a hlavný účtovník, ten plat v Bratislave bol dvojnásobný, ako bol na rovnakej pozícii plat v Prešove. A tento trend žiaľ stále zostáva. A aj keď ten rozdiel už nie je taký veľký. Najlepšie platy dnes naozaj poskytuje oblasť informačných technológií a všetky pozície, ktoré tam boli, a na druhej strane, čo nás prekvapuje, tak tá administratíva už nie je tak dobre hodnotená, ako bola v minulosti. A dokonca vo viacerých regiónoch, a teraz bavíme sa o regiónoch, už dnes napríklad platy v maloobchode, v maloobchodných prevádzkach alebo u veľkých nadnárodných maloobchodných reťazcov
už predčili aj platy práve v administratíve, alebo dokonca aj v rôznych pozíciách v štátnej správe, v školstve a tak ďalej, v zdravotníctve. Ovplyvňuje aj to, tento fakt do veľkej miery tú nezamestnanosť, nezáujem absolventov a tak ďalej, čo je taký najväčší faktor možno? Ten nezáujem tých mladých ľudí naozaj skôr vyplýva z takého toho ich vnútorného nastavenia, že ešte nevie, čo chcú, nemajú možno kde sa hľadať. Ale ten plat tam je rozhodne veľmi, veľmi silným motivátorom. Platy a benefity dnes patria k tomu ak sa pozrieme na prvú trojku dôvodov, pre ktorú ľudia menia prácu, tak je tam plat, sú tam benefity, aj tam šéf. Takže toto sú rozhodne tie tri veci, ktoré nám dlhodobo znižujú a za niektorých prípadoch zvyšujú. V každej pracovnej zvyšujú, pardon, som sa trošku zamotal, ktoré zvyšujú a znižujú záujem o danú pracovnú pozíciu. V každej pracovnej pozícii dnes na portáli profesie.sk môžete nájsť takzvaný údaj o základnej zložke mzdy. Či viete si povedať, že kde zhruba sa tá pozícia hýbe. A treba ale povedať, že to je takzvaná základná zložka mzdy, teda to minimum, čo vám zamestnávateľ musí dať. A zo štatistiky, keď porovnávame naozaj základné zložky mzdy na pracovných ponukách a keď porovnávame priemerné platy, napríklad podľa projektu Platy.sk, tak ten rozdiel niekde môže byť od 17 do skoro 29%. Keď sa pozrieme na tých minuloročných absolventov, lebo tí teraz vlastne čerství, to je tak možno ťažko súdiť, tak pre porovnanie, keď sú vonku, vlastne v podstate už ten rok zo školy, koľkokrát zmenili zamestnanie, vieme to povedať prípadne, ako sa im vyvíjala nejakom mzda podľa toho, či mali ukončenú strednú školu alebo vysokú, na tých vlastne minuloročných absolventov sa nejako bližšie pozrieť. Zaujímavé je, že platy absolventov sú priamo, že neexistuje korelácia medzi tým, že pokiaľ by som bol absolvent strednej školy s 5-ročnými skúsenosťami, tak môj plat by bol stále nižší ako čerstvého absolventa vysokej školy. Že tie 5-ročné skúsenosti v tej práci tí zamestnávateľa neocenujú až tak veľmi ako práve tú vysokoškolské vzdelanie. Čiže pokiaľ by mladý človek mal šancu ísť na vysokú školu, tak sa mu to z finančného hľadiska rozhodne oplatí. A dokonca aj v momente, keby nevykonával prácu v odbore, ktorý vyštudoval. Vrátil by sa, aby sme stihli časovo aj taktiež k tomu vlastne odchodu možno mladých ľudí, tak Slovensko je práve v odchode mladej inteligencie rekordérom vo svojej kategórii, a teda približne každý piatý slovenský vysokoškolský študent navštevuje zahraničnú univerzitu. To ukázali údaje za rok 2020 zistené Organizáciou pre hospodársku spoluprácu a rozvoj, no ale 10 rokov predtým to bol len každý siedmy. Čo je teda podľa vás tým dôvodom? No, tých dôvodov tam je opäť niekoľko. Ten najdostupnejší je, že môžeme cestovať za štúdium a za vzdelaním do zahraničia. Mladí ľudia aj vďaka projektom a vďaka tomu, že napríklad český trh vysokých škôl je pomerne otvorený a ústretový voči zahraničným študentom, tak veľmi radi odídu študovať tam. Je to spojené s dostupnosťou iných služieb, ako len samotného vzdelania, a to je napríklad ubytovanie pre študentov, kampusy a podobné veci, ktoré tam naozaj sú lepšie vybavené než na Slovensku. Je ich tam naozaj veľa tých parametrov, a už napríklad taký ten, na ktorý sa veľmi často zabúda, je, že pokiaľ človek z východného Slovenska napríklad, alebo z Banskobystrického kraja sa rozhodne odísť na vysokú školu do Bratislavy, alebo odísť z rodného mesta, tak už je mu v podstate jedno, či študuje v Bratislave, v Brne, v Prahe alebo v Londýne, už z toho mesta odišiel, už si tu sociálne väzby svoje pretrhal. No, viac študentov ako u nás odchádza za hranice v Európe jedine v Luxembursku a nadpriemerný odchod evidujeme v rámci Európy ešte aj v Islande. Myslíte si, že je tam podobne rozvinutý ten trh práce ako u nás? V obidvoch krajinách. Porovnávať Slovensko, Island a Luxembursko je podľa mňa nemožné. Každá tá krajina má svoj úplne inú a úplne špecifickú vec. Jediné, čo ich snad spája, je tam málo. Zbavíme sa o troch zase najmenších krajinách alebo s počtom obyvateľov v rámci Európy. A na Islande je to prirodzené, že ľudia odchádzajú do zahraničia, pretože to ponuka vysokých škôl nie je tak vysoká, ako v rôznych odboroch tam nenájdete ako keby špeciálne štúdium, čiže to normálne, ako sa potom vracajú naspäť na Island. A nám sa toto nejde, nám tí ľudia zostávajú vonku. To je veľký rozdiel, a rovnako Luxembursko. Luxembursko je príliš malý štát na to, aby dokázalo
vygenerovať kvalitné univerzity a pokiaľ človek chce získať kvalitné vzdelanie, následne opäť vykonávať tú prácu vo vysoko platovo príjmovom Luxembursku, tak na tú školu ide do zahraničia. Do akej miery možno ovplyvňuje inovačný deficit, s ktorým sa stretávame taktiež pri trhu práce vlastne situáciu na Slovensku, pretože vieme, že naša krajina je taktiež v rámci európskych tých krajín niekde na spodu toho rebríčka. No, je to tak. Proste Slovensko žiaľ dnes stále ešte len výrobnou dielňou Európy. Aj všetky ohlasené investície sú zamerané viac na to, aby sme tu vyrábali montovali nejaké autá a podobne, alebo nejaké dopravné prostriedky. Veľmi málo investujeme do výskumu a vývoja v našej krajine a tam ten inovačný deficit je veľmi citeľný práve z tohto dôvodu. Keď sa pozrieme aj na krajiny v našom stredoeurópskom priestore, tak už napríklad Poľsko je výrazne ďalej v tom, že a aké má investície na hlavu, napríklad práve do oblasti výskumu a vývoja, poviem so Slovenskom, a nám trošku chýba taká tá vízia krajiny, že kam vlastne sa chceme posunúť. Pretože ak by sme dnes urobili akúkoľvek zmenu, a to je dôležité si v kontexte školstva povedať, ak by sme dnes urobili systémovú zmenu na základných, stredných a vysokých školách a ten malý prváčik by stal s tou aktovkou pred novou budovou, s novými učiteľmi, s novým vzdelávacím programom a tak ďalej, tak on na trh práce vstúpi až v roku, alebo perspektíva, aby som neklamal, vstúpi od 19 rokov, hej, ak by skončila vysokú školu. A to je naozaj tak dlhé časové obdobie, počas ktorého by sme potrebovali zaručiť istú kontinuitu aj v tom procese vzdelávania a v tom povedať, že kde chceme byť v roku 2050 alebo v roku 2060 ako krajina. A k tomu by sa potom mali aj politické strany a všetci budúci ministri školstva a zaviazať, že takúto nejakú víziu by hrozne radi naplnili. Lebo inak to budeme naozaj len riešiť operatívne veci a budeme prinášať reformy pre reformy. Zaujala ma teda, že tá krajina práve Poľsko, ktorá je tu, čo človek v odzokách dohodí kameňom, vieme povedať, aký by bol čas práve tam, ak sa im podarí vlastne tento inovačný deficit vlastne realizovať v tomto období, že kedy ten školáčik, ktorý ste príklad uvádzali u nás by to bolo teda 19 rokov, koľko by to bolo tam u nich? Ono by to bol rovnaký čas, pretože ako tá dĺžka toho štúdia je rovnaká. Akurát to, že sa rozhodli oni tú krajinu prispôsobiť na budúcnosť. Hej, že naozaj, že z tých ľahko nahraditeľných alebo vysoko ohroziteľných pracovných pozícií, ktoré pravdepodobne nahradí, či už umelá inteligencia, alebo ich nahradí nejaká automatizácia, robotizácia, tak naozaj sa snažia presunúť do odvetví, pri ktorých budú oni rozdávať tie karty v budúcnosti. A nám toto zatiaľ trošku naozaj uteká. Sú tu samozrejme ostrovčeky pozitívne deviácie, ako je IT boli v Košice, ako sú žilinské klastre, ITčkové, ale máme dokonca veľmi veľa firiem, ktoré podľa mňa dobre na to reagujú na slovenskom trhu práce, ale to sú naozaj také jednorožce v systéme, ktoré nám nepomôžu z dlhodobého hľadiska. Ten trh sa stále, ako vidíme, mení, neustále sa vyvíja. Vieme povedať, že ako je na tom v porovnaní s predchádzajúcimi obdobiami, či je to horšie, či je to lepšie, ťažšie, alebo ako by ste to možno takto slovne opísali? Ak sa máme v predchádzajúcich obdobiach, tak musím rozlišovať obdobie pred covidom a po covide, alebo pred covidom, covid a po covide, tak by som to povedal. My vidíme, že ten trh práce sa naozaj zmenil počas toho covidu. Zmenil sa v štruktúre pracovných pozícií, zmenil sa v spôsobe, ako prácu vykonávame. Mnohým z nás umožnil prácu z domu, prácu odkiaľkoľvek. Tých zmien, tých pozitívnych dopadov tam bolo veľmi veľa. Ale ak v tom roku 2019, čiže tzv. Predcovidové obdobie, bol priemerný počet reakcií na jednu pracovnú pozíciu niekde okolo 12. Hej, na profesia SK. Počas covidu vystrelil v tom roku 2020 na takmer 30 pracovných reakcií na pracovnú ponuku zverejnenú. A tak dnes sa hovorí, dnes sme niekde okolo pod 15,7 reagujúcich na jednu pracovnú pozíciu. A toto je strašne dobrá správa. Sa to vrátilo ešte lepšie ako do normálu. Sa to vrátilo. Tých dôvod viacero, lebo jednak, že ľudia, ktorí boli v práci nespokojní, tak nejako pretrpeli ten COVID, lebo vedia, že tá situácia nebola úplne najvhodnejšia na zmenu práce. A teraz cítia, že je tá dobrá doba, aby prácu zmenili. Takže tak tie sily
sa nám dali na tom trhu práce do pohybu. A kto to má ľahšie na tom trhu práce? Dá sa to nejako unifikovať? Či sú to ženy alebo muži? Kto si nájde ľahšie to povolanie? To je vynikajúca otázka. A žiaľ, bude prekvapením, ak by som povedal, že to ľahšie majú ženy, ale nemôžem to žiaľ povedať. Takže ťažšiu situáciu majú ženy. My sme akorát dávali voľne tento, také štatistiky, kde sme hovorili o tom, že ktorí, akí ľudia sú na Slovensku zamestnaní. A my, je to 71% žien dnes pracuje, 81% mužov dnes pracuje na Slovensku, 82%. Mm-hmm. Čiže tá žena má naozaj trošku horšiu pozíciu. A prečo tá žena má horšiu pozíciu, je taká aj tá jej vlastná sebahodnota, seba dôvera. Pretože my vidíme aj rozdiel napríklad v odmeňovaní mužov a žien. Ženy majú tie platy naozaj nižšie oproti mužom. Jedným z takých najhlavnejších dôvodov, prečo sa to deje, je, že ženy sa na tom pracovnom pohovore vypýtajú menej než tí muži. Takže taká tá sme také skromné. Ste také, dámy sú žiaľ také skromné, ale sú skromné aj preto, lebo ako keby majú niekde zažitú v hlave tú negatívnu skúsenosť alebo obavu, že pokiaľ by si vypýtali toľko, ako si pýta ten muž, tak by nemali takú šancu na tú prácu, ako práve ten muž má. Takže ale toto sa našťastie pomaličky mení. Ja myslím, že Slovensko z toho konzervatívneho prístupu pomaly začína taký trošku otvorenejší prístup tam mať. Tak možno sme mnohým ženám, verím, teraz dodali nejakým spôsobom sebavedomie. My to hovoríme už veľmi dlho a treba to stále replikovať, že neexistuje dôvod, pre ktorý by malo o výške vašeho platu rozhodovať vaše pohlavie. A pozrime sa ešte možno na zručnosti absolventov a tie zručnosti, ktoré budú v budúcnosti požadované. Aký je tam rozdiel alebo asymetria medzi nimi? My sme robili takú analýzu, v rámci ktorej sme sa pozerali na požadované alebo požiadavky v pracovných ponukách. A zobrali sme tých 160 000 pracovných pozícií za nich tento rok a rozanalyzovali sme vlastne texto nejakou komplikovanou textovou analýzou, že čo tí zamestnávateľia chcú. A v prvej 15-ke požiadaných pracovných zručností na absolventov stredných škôl boli iba 4, ktoré boli tzv. Tvrdé zručnosti. To znamená veci súvisiace so vzdelaním. A bolo to ovládanie anglického jazyka, bol to vodičský preukaz, boli to Word, teda Microsoft Office, a tá tretia bola, tuším, ochota učiť sa. Mm-hmm. A povedom štvrtá. A z 15. Tam vidíme, že existuje velikánsky nesúlad medzi tým, čo dnes tí absolventi tomu trhu práce ponúkajú a tomu, čo ten trh práce naozaj potrebuje. Mm-hmm. A z tých zručností, ktoré dnes vám garantujú alebo vám zvyšujú vašu pravdepodobnosť, že prácu nájdete, to je tímovosť, to je stále schopnosť pracovať so stresom, schopnosť riešiť problémy. A je to práve tá ochota učiť sa, a je to samostatnosť, taký akože úplne že must, ktoré by tí ľudia mali mať. A tá ochota učiť sa je tam najmä z toho dôvodu, že vlastne my budeme tú prácu v budúcnosti meniť podstatne častejšie. Ja som myslela, že ste už skončili, pardon. Ešte, už som skončil. Tak tým sme vlastne začali aj nejaké tie rady pre tých absolventov. Tie by sme mohli na záver dať, pretože sú určite podstatné. A to je to napríklad, že niektoré firmy nechcú absolventov nejakých konkrétnych fakult, ako by si mal teda žiak, alebo teda študent človek vybrať vysokú školu, aby mal teda šancu na tú dlhodobú, plnohodnotnú prácu. Tam existuje jedna veľmi jednoduchá rada. Vyberaj si vysokú školu, milý študent, na ktorú sa hlási veľmi veľa uchádzačov a zároveň vysoká škola berie veľmi málo absolventov, pardon, študentov, takto veľmi málo študentov, pretože to je taký signál toho, že tá škola má odbor, ktorý si považujú nielen tí uchádzači, ale následne trh práce. Z našich analýz vyplýva, že vlastne medzi najatraktívnejšie vysoké školy z pohľadu záujmu zamestnávateľov patrí Ekonomické univerzita v Bratislave, SDU v Bratislave a UK v Bratislave. To sú vysoké školy, ktoré sú na fakulty, tak sa bavíme o všetkých tých informatických fakultách, ako je FIT, FEI a podobne, tá fakulta informatiky a elektrotechniky a informatiky, STU, je tam FIIT, ktorú oni vlastne z hlavy, neviem povedať, to je fakulta informačných technológií, ale neviem, čo to druhé ičko. Tak to z hlavy mi to vypadlo, ospravedlňujem sa.
a sú to fakulty hospodárskej informatiky a podobne. Čiže mm-hmm. sú to školy, ktoré dnes sú spojené s tou informatikou najviac. Mm-hmm. To vidno teda v každom druhom v podstate v úvodzovkách nejakom bloku. Evidujeme teda, že naozaj tak, je veľmi podstatná. Ale čo treba povedať k tomu je, že možno pre mladých ľudí by bola taká dobrá rada vyberať si vysokú školu podľa samých seba, podľa svojich záujmov, podľa svojich koničkov. Mm-hmm. Že nesnažiť sa, aby boli nositeľmi nenaplnených ambícií ich rodičov. Že pokiaľ mm-hmm. chceš na nejakú vysokú školu, kľudne umeleckého smeru, alebo žurnalistiku, alebo čokoľvek, a rodičia ťa o to odradzajú, tak vyber si to svoje. A ten tá rada aj naozaj smeruje k tomu, že ty budeš ten, kto bude v budúcnosti tú prácu vykonávať. Mm-hmm. A ak ti to nebude baviť, tak si sa minul, si zabil 5 rokov svojho života. To je jedna časť z toho, čo by možno nemali robiť, tak si povedzme viac vecí, ktoré by nemali robiť možno aj bezprostredne potom, ako vyštudujú, a prípadne aj čo by mali robiť, aby tú prácu dostali čo najrýchlejšie a neboli vlastne nútení ísť na ten úrad práce, respektíve byť nezamestnaní. Ja by som nestrašil úplne tým úradom práce. Hej, ako to nie je, nehovorím, že je to niečo zlé, ale ak chcú, samozrejme. To nie je úplne dobrá hanba, ale samozrejme nepomôže to v takomto dlhodobom vnímaní toho uchádzača. Odporúčania, čo by ten mladý človek mal robiť, je ideálne skúsiť si hľadať tú prácu už počas tej, či už strednej alebo vysokej školy. Využiť možnosti brigád, využiť možnosti rôznych stáží. A zároveň už dnes máme programy Európskej únie, ako napríklad Erasmus+, v rámci ktorého viete ísť na študijný pobyt do zahraničia aj počas vysokej, ale už dokonca aj počas strednej školy. A veľmi dobrá vec je, každý z nás zanecháva nejakú digitálnu stopu. Každý jeden z nás, či chceme, či nechceme. A tí personalisti, keď na ten pohovor prídete, tak si vás dávajú do prehľadačov, do Googleov a zistiu, že kto ste, čo robíte, aké máte koničky. Tak im to uľahčíte. Dnes vlastne každý mladý človek má extrémne dobrú možnosť v tom, že vie nechať tú digitálnu stopu, pozitívnu digitálnu stopu, a to je napríklad účasťami v rôznych súťažiach, odborných súťažiach, študentských odborných činnostiach. O úspechu na trhu práce bude rozhodovať nie to, akú má ten, kto vysokú školu, ale bude o tom rozhodovať to, že ako dobre dokáže tie vedomosti zúžitkovať a predať tomu budúcemu zamestnávateľovi, či už v tom pohovore. A pokiaľ mňa baví, a teraz sme tu v Jojke, tak pokiaľ mňa baví, napríklad chcem pracovať v médiách, čo je pre mladých ľudí veľmi atraktívna pracovná pozícia, tak mám možnosť už počas tej strednej alebo vysokej školy začať robiť nejaký vlastný blog, začať robiť nejaký vlastný podcast, začať robiť nejaké malé YouTube videá. Tak nejako hanlivo sa hovorilo o YouTuberoch v minulosti, že to je ako, že tí starší to tak nejak veľmi zle vnímali. Ale YouTuber je pre mňa človek, ktorý má veľmi dobré IT zručnosti, má veľmi dobré projektové zručnosti. Možno aj prezentačné svojím spôsobom. Aj prezentačné zručnosti, presne tak. Čiže pokiaľ on dokáže z dlhodobej perspektívy tvoriť obsah, tak je pre mňa o mnoho lepší ako niekto, kto toto nikdy nerobil. Lebo on už uvažuje v takých tých projektovo-biznisových úvahách. V podstate má už svojím spôsobom založenú nejakú svoju úvodzovku, keď budeme hovoriť firmu. Má založenú svoju značku a tá značka je to, čo vlastne vysiela ten signál. Do akej miery možno ovplyvňuje dobrý životopis taktiež schopnosť získať prácu? A čo by mal obsahovať? Ja zvyknem veľmi rád pripodobňovať životopis ku kladivu. A to z toho dôže, že obidve tieto veci, či už životopis, alebo to kladivo sú iba nástroje. A s každým nástrojom viete niečo pokaziť, aj s tým kladivom viete hodiť do okna a susedovi rozbiť okno, alebo ním zabiť nejaký klinec, ktorým opravíte nejakú vec. A to je o tom životopise. Ten dobre napísaný životopis je naozaj dnes veľmi dobrou pomôckou, veľmi dobrým vstupnou bránou na pracovný pohovor. A dobrý životopis by dnes mal obsahovať, poďme veľmi v rýchlosti, priemerne venuje ten personalista tomu životopisu do 10 sekúnd. Pozrie, nájde si tam svoje 4 záchytné body, a to je napríklad posledné vzdelanie, prípadne posledná, najvyššie dosiahnuté vzdelanie, alebo nejaká posledná pracovná skúsenosť. Pozrie si meno toho človeka a zvyknú si pozrieť napríklad koničky. Hej. Fakt? To by som netypoval, že zrovna koničky. Pretože to je to, čo vás odlíši od tých ostatných. Mm-hmm.
A samozrejme dôležitá je úprava, gramatika a všetky tie veci, ktoré sú akože vy sa prezentujete. Pre vás je naozaj, že vy máte dva, hovorí sa, že máte iba jeden prvý dojem, ale ten život to vyzerá rovnako o prvom dojme. Čiže ak pošlete niečo, čo je unikátne, kde viete nájsť samých seba, tak ten personalista vás vidí. O vzdelaní. Hovorí sa, že alebo o pracovných skúsenostiach. Hovorí sa, že mladí ľudia nemajú žiadne pracovné skúsenosti. Tak ale každý absolvent vysokej školy písal napríklad bakalársku alebo diplomovú prácu. Tak už aj to je istý typ práce, istý typ skúsenosti. Každý niekde brigádoval, to všetko tam môže zadať. Každý životopis, ktorý si tvoríte, tak aj na Profesia.sk máte dnes pomerne veľa veľmi funkčných šablón, ktoré máte bezplatne k dispozícii, tak si viete vytvoriť neobmedzené množstvo kópií toho životopisu a každý ten životopis by mal byť špecificky vytváraný na pracovnú pozíciu, o ktorú sa uchádzate. To znamená, že ak ja chcem ísť robiť moderátorku podcastov alebo moderátora podcastov do TV Joj, tak si tam pozriem, že do tých skúseností si dám niečo, čo má napríklad, že som skúsený pri strihaní nejakých epizód, ak to je pravda. Mm-hmm. V životopise jedna vec, nikdy tam prosím vás neklamte. To je podstatná informácia. A ešte ma zaujalo, keďže je to vlastne, ste povedali, 10 sekúnd venuje tomu ten konkrétny človek, ktorý si to pozrie maximálne, samozrejme. Tak to by nestihol prieť, častokrát životopisy majú aj 4 strany mnohých ľudí. Koľko strany ideál? Ideál je jedna. A čo tí ľudia, ktorí to tam nedokážu sprátať? No, ale nie je dôležité do toho životopisu. Pre tú firmu je dôležité dať tam to najzásadnejšie, čo má vzťah k tej konkrétnej práci. Mm-hmm. To, že som počas vysokej školy brigádoval v kaviarni v Námestove, pre toho zamestnávateľa, keď sa uchádzam o prácu projektového manažéra v profesii, je v podstate nedôležité. Mm-hmm. Tak na čo tam písať? Keď mám vzdelanie dosiahnuté a ja chcem ukázať, že som absolventom niečoho, na čo som veľmi hrdý. Napríklad, ja teraz poviem, že harvardského vzdelania, hej, že mám Harvardovú univerzitu, tak tam proste dajte, lebo to je to, čo je úplný top. Hej. Ale už základnú školu niekde na východnom Slovensku tam fakt dávať nemusíte, lebo tá nemá žiadny vplyv, má veľmi nízky vplyv na to, ako vy na tom pracovnom pohovore alebo na tom pracovnom trhu práce budete účinkovať. Čiže vždycky tam dajte to, na čo ste najviac hrdí a čo má čo najväčší vzťah k tej danej konkrétnej pozícii. Ak tam toho budete mať veľa, tak potom naozaj tam stále fungujú také tie job hoppery a podobné veci. A ľudia, ktorí akože preskákali veľa jobov a tým pádom nie sú dôveryhodní pre tých personalistov. No a ešte keď sme pri tých dokumentoch, pozrime sa ešte na motivačný list, ktorý vieme, že mnohí ľudia, keď vidia v požiadavkách, že treba poslať motivačný list, si povedia, že buď neposielam, alebo ani nereagujem na to, lebo sa im nechce častokrát písať. Je to chyba, do akej miery je možno závislá aj tá úspešnosť potom získať prácu, keď ten motivačný list naozaj pošlem. Čítajú ho tí konkrétni ľudia, ktorí vyberajú daných pracovníkov potenciálnych? Vy ste si odpovedali sama, keď ste povedali, že sa mu to nechce písať. Mm. Ak je to napísané, že ten motivačný list má byť, tak ho treba napísať. Ale častokrát ten motivačný list dokáže nahradiť aj iba sprievodný text toho e-mailu alebo tej reakcie, ktorú píšeme. Mm-hmm. Dobrý deň, volám sa Martin Menšík, zaujímavá váš inzerát, preto vám poslal svoj životopis. Myslím, že som vhodný na túto pracovnú pozíciu, lebo strašne by som veľmi chcel pracovať v spoločnosti, lebo produkt, ktorý robíte, ma zaujíma. Týchto pár riadkov naozaj môže deklarovať pre toho zamestnávateľa, aký ten signál, že vy naozaj viete, do akej pracovnej pozície idete a ako prácu chcete vykonávať, že naozaj v tej práci chcete byť. Hovorí sa, alebo tak žartovne sa zvykne hovoriť, že životopis máte poslať do firmy, v ktorej chcete pracovať, až dovtedy, kým vás nevyberú. Mm-hmm. Ale čiže, je to tam vytrvalo. Čiže nestačí len čakať, treba jednoducho posielať, skúšať, hľadať tú cestu a naozaj pri tých mladých ľudí uvažovať ešte aj o tom, že aké tie pracovné zručnosti napríklad mám. A pokiaľ viem, že sa mi nedarí, tak to leto je ideálna šanca na to, aby ste získali tú pracovnú skúsenosť. Či už na brigáde, alebo v nejakom dobrovoľníctve, alebo v tom, že iba sa rozhodnete, že očistíte chodník v Tatrách od odpadkov dostaných turistov a do toho životu vyzeráte ako to koníček, že proste prešiel som Vysoké Tatry a vyzbieral som 200 kg obalov od nejakých keksíkov, ktoré tam hodili tým neohľadúplní turisti. Super, my vynikajúce, lebo vždy viete, čo chcem povedať. Presne tak. Čítam vám myšlenky. To sa bojím. No a potom by som už len naozaj v skratke sa dotkla toho, že ako na tom samotnom pohovore nepohorieť, ale myslím z toho štýlu niektorí si načítame na internete, čo robiť a čo nerobiť, ale ako ste povedali napríklad tú informáciu, že ženy sa často alebo aj ľudia podceňujú, respektíve prestrelia častokrát tú mzdu,
ktorú by si mohli buď vypýtať vyššie alebo nižšie, niečo z takých praktických rád, možno ktoré sa ani na internete nedozvieme. Je jedna veľmi praktická rada, že buďte čo najautentickejší vo všetkom, čo budete mať. A pokiaľ sa viete otestovať pred tým pracovným pohovorom, napríklad na vašu znalosť cudzieho jazyka, tak to urobte. Sú služby ako napríklad Track Test alebo podobné služby, kde si viete urobiť jednoduchý onlineový test toho, že akú naozaj máte vašu znalosť cudzieho jazyka. A na tom pohovore už je to o mnoho, mnoho jednoduchšie. Pokiaľ poviete, že viete nejaký jazyk a že v tej pracovnej podmienke napríklad vyžadované je a vy poviete, že ho viete, tak môžete byť pripravení na to, že na tom pohovore niekto toho jazyka plynule môže prejsť a vám ostane proste len, že áno, objednal som si kuracie rezance, pokiaľ tam bola kantonská čínština. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne za váš čas a hlavne aj tieto vyčerpávajúce informácie, ktoré ste nám v dnešnom podcaste JOJ24 poskytli. Ďakujem pekne. O tom, či to majú ťažké absolventi stredných a vysokých škôl uplatniť sa na trhu práce, som sa dnes rozprávala so šéfom profesie SK. Navyše nám poskytol aj informácie a cenné rady, ktoré by mohli zužitkovať budúci potenciálni absolventi škôl.